Vítajte pri počúvaní Mid-Morning Show with Kamil. V dnešnej epizóde som si pre vás pripravil opäť veľmi zaujímavého hostia. Ahoj Jan, alebo Big Smoke, alebo Ice Cube. Máš toľko prezývok, že sa neviem rozhodnúť, ako ťa volať. Čo by bolo pre teba to najlepšie na uvedenie? Já si myslím, že já úplně nejradši mám rád, když mě lidi oslovují mojím jménem. Takže já jsem Honza, ahoj. Ahoj Honza. Takže Honza, povedz nám takto na začiatok tak tradične, že tak sa nám predstav, odkiaľ pochádzaš, možno môžeš povedať akého mesta a s čím sa zaoberáš. Takže já jsem z takového malého městečka, které je u Ostravy, jsem z Bohumína teďka momentálně. Pracuju jako montér, mechanik, práce mě celkem baví, i když to dojíždění je někdy občas o nervy, ale dá se to, hlavně, že se dá zarobit. A koľko máš rokov vlastne? By som vedel, či sme nejako na tom podobne. Já jsem měl teďka v prosinci 29 let. Chvíličku 30 už to klepe na dveře, takže... No tak to klepe aj mne, ja som mal 29 v auguste tohto roka, takže teda minulého roka. Takže už sa to blíži tá nebezpečná 30-ka, čo má strašne veľa ľudí, ktorí majú po 30-ke, ma s tým stále strašia, vieš, že už to pôjde iba dole vodou. Máš taký pocit aj ty, že to po 30-ke pôjde dole vodou? Alebo sa toho nebojíš? Mně už to tak připadá, jakože od mých 20, že to letělo strašně moc vysoko nahoru, že prostě ty roky utíkaly jeden za druhým, prostě jak by dny, jak by se skoukal z okna a lítal by tam prostě měsíc se sluncem. Prostě furt do kolečka a takhle rychle to uteklo. Ještě nedávno, připadá mi to aj možná tak měsíc zpátky, že jsem měl 12 roku. Dneska už mám 29 prostě. Je to neskutečná jízda, jako ten život, no. Určite je to pravda, ako ja som známy tým, že mám veľmi slabú pamäť, hej, takže až 12 rokov by som si nepamätal, čo sa dialo vôbec, keď som mal, ale určite keď sa pozerám, vieš, ak mám Google Fotky aplikáciu, ktorú už používam dlhé roky, hej, na ukladanie v cloude fotiek z telefónov, čo som mal. A tak mi tam vyskakujú, že spomienka, neviem, pred 10 rokov, pred 8 rokov. A tak si spomínam, že keď som bol práve že taký teenager, alebo taký mladší, tak som si vždy tak hovoril, že jaké to bude raz, keď budem taký starší a budem môcť povedať, že toto sa stalo pred 10 rokmi. A že som si myslel, že to bude také cool, vieš, že budem taký zaujímavý, ale teraz skôr, keď niekomu hovorím, tak hej, to som pred 10 rokmi sa to stalo, tak mi to príde skôr také, že ani, že preboha to už toľko rokov ubehlo. No mám úplně ty staré poznatky, jako no, říkám prostě, už jsem se těšil, když budu mít 18, bylo mi 18 a nic. Už jsem se úplně těšil, že když mě prodavačka řekne občanský průkaz, tak ho jako s radostí ukážu, mám konečně 18. No ale dneska, když mě je skoro 30 roků, tak po mých chce občanku, že to takové otravné, si myslím. No ale tak je to potom, ale zároveň je to fajn, lebo asi stále vyzeráš mladisto, vieš. Mne príde, že veľmi dávno sa ma nikto neopýtal na občanku, takže niečo tak to jako, už asi značí na tom, jak vyzerám. Jako já, když se ostříhám a oholím, tak pichají možná typo, že mám těch 18, 17, no to jako o tom žádná. No je pravda, že dlhšie už nosím nejakú tú bradu, kebyže sa úplne oholím do hladka, tak možno ešte by som možno niekoho zmiatol vekom svojím. Ale nejako posledné dobe tak si nechávam, hej. Jako každý se mě určitě taky diví, no, ale hlavně třeba v práci, někdy tam přijdou ti mladí. Já třeba jako občas zaučuji i ty nové mladé. A jako mám je na starost. A prostě oni si typují vždycky, že mám těch maximálně těch 20, ne? A když jim potom řeknu, že mám prostě víc, tak oni úplně, že co, to není možný, ne? A takhle jako... Prostě s údivem. A tak aj tí mladší dneska zase sú úplne, mám pocit, neviem, dajme tomu mladší, hej, 20-roční, 19-roční ľudia mi príde, že sú úplne z inej planety väčšinou, že tej generácie sme veľmi rozdielni určite pre toho, v jakom období sme vyrastali a z jakých sme generácií.
A vlastne No, toto by sa dalo aj pekne napojiť, teda našu tému dnešnú, konečne to uvediem, lebo už som počul aj také, že mi dlho trvá sa dostať do hlavnej témy, ale tak ja rád najprv chcem predstaviť hostia, vieš, jasné, aspoň pohodě. nejako rozbehnutú debatu. Ale každopádne, našu dnešnú tému možno pre niekoho taká negatívnejšia téma, alebo možno depresívnejšia téma, ale pre mňa treba sa aj o takých veciach niekedy porozprávať. Takže témou je nenávisť medzi ľuďmi. A prečo sa možno ľudia nenávidia medzi sebou? Z čoho vzniká možno tá nenávisť? A čo ju môže tak spôsobovať? Skúsime sa nejako do toho ponoriť rôznymi otázkami a uvidíme, čo z nás vypadne. Taký je môj plán pre dnešok. Takže Honza, povedz mi, moja prvá otázka na teba, aby sme nejako začali. Hej. Čo ťa prvé napadne keď počuješ slovo nenávisť? Vyvolá to v tebe nejakú instantnú emóciu? Možná nějakou závist nebo nějakou nejistotu. Třeba potom jako nenávist prostě lidí. Jsou určité jako druhý faktorů lidí, co třeba jsou introverti, pak jsou tady lidi, co se musí pomlouvat, protože mají třeba nudný život, potřebují mít nějakou potřebu třeba ujištění nebo podobně, nebo nevím, proč se třeba lidi pomlouvají, třeba snaha šířit informace nebo neochota pracovat s vlastními chybami. Myslíš, dobre, si teraz, ako si povedal, že neochota pracovať s vlastnými nedostatkami a s vlastnými problémami, myslíš, že ľudia, ktorí možno majú viacero nevyriešených vnútorných problémov, alebo ich trápia veci, ktoré sa im dejú, trápi ich možno ich život, tak sú viac pravdepodobne naklonení k tomu, že by v nich vznikla nejaká tá nenávisť voči druhým? No, dle mojí zkušenosti a dle mého jako prožití těch skoro 30 let, co jsem se jako tak, mám ty zkušenosti a co jsem se jako naučil a co jsem jako potkal za lidi, i dobré, ale bylo tam i hodně špatných lidí. Myslím si, po této zkušenosti se ani nedivím, že lidi prostě se nemají rádi, nebo prostě když někdo vyleze prostě ven a jde třeba do města, je tam strašně moc lidí jako na sobě nakupě, tak si řekne prostě, že nesnáší lidi, nemá rád lidí, nebo potom slyší od někoho, že slyšel něco na tebe třeba. Jo, je to takové... Prostě jsou to špatné zkušenosti s lidma. Tak určite ako deti, keď vyrastáme, nás nemáme v sebe od začiatku. Keď vyrastáme teda v nejakej dajme tomu normálnom prostredí, normálnom rodinnom prostredí, tak tá nenávisť u nás nebude. Hej? A ako si načrtol, určite sa to všetko odvíja od našich skúseností životných a veľmi to záleží na tom určite, že ako tým životom preplávame, že koľko toho zla sa nám možno prihodí do cesty. Ja som sa, poznáš stránku Reddit, to fórum. Áno. A ja som sa tam spýtal, vieš, som sa tam spýtal otázku, že ako vnímate nenávisť a prečo možno nenávidíte ľudí. Tak by som tu vypíchol pár komentárov, ktoré ma tak najviac zaujali a môžeš sa potom ty vyjadriť, keď ťa niečo napadne k ním. Určite. Ale taký jeden, čo mal tak najviac lajkov, bol, že väčšina ľudí nie je zúhovejvavá k ostatným, nevedia sa správať, sú sebeckí. Ďalší povedal, že ako jednotlivci sú ľudia, vyzerajú dobre a sú v pohode, ale keď sú v skupine, tak začínajú byť nebezpečne hlupí a sú aj ich ľahko manipulovať. No, to záleží potom, jaké se člověk chytne party. Že to třeba v nějakém mladistvém věku, tak když se prostě chytne špatné party, dopadneš prostě špatně.
když se chytneš té dobré party, tak prostě můžeš někam pokračovat dál do budoucnosti. Si to vezmeš určitě něco jiného, než prostě s tou špatnou partou, jo. Hej, ja presne toto si pamätám z detstva, že často som počúval aj či akože počas výchovy od mamy mojej, alebo od starších, že keď sa dostávaš do toho tínedžerského veku, takže by si mal dávať, že musíš si dávať pozor, pretože rodičia ťa nemôžu stále, hej, kontrolovať, že kde si a s kým si. No to ne, no, Ale snažia to sa není ti reálne. pamätám si, že proste to bola taká téma často, že aby si sa nedostal do zlej partie, hlavne v tom tínežerskom veku sa vytvárajú rôzne takéto partie, buď bavíme sa o partii, že ktorí prvý začínajú fajčiť, hej, cigarety, potom kto prvý začne piť alkohol, alebo možno je to a možno niektorí už aj s drogami začínajú ťažšími, hej, No právě, no. a experimentovať. A je pravda určite, že sa ľahko môžeš nechať zmanipulovať do situácií, do ktorých by si ako sám sa možno ani nechcel dostať. Preto si myslím, že tento komentár na Reddite, tento názor, že s tým súhlasím, že ľudia, ako ty sám človek, vieš sa samozrejme ľahšie nasledovať svoje princípy, svoju nejakú morálku, čo máš k veciam. Ale keď sa dostaneš do skupiny, tak ja si myslím, že... Čo si myslíš, ako môžeš na to mi dať nejakú kontru, keď s tým nebudeš súhlasiť, ale ja si myslím, že my to máme nejako v sebe vsadené, že aspoň určite v mladšom veku, keď ešte nemáme toľko skúseností, že tak prirodzene sa chceme cítiť, byť zapojení do niečoho, hej? A že keď keď sa dostaneš do nejakej grupy alebo proste do skupiny ľudí, tak sa cítiš, že si viac možno cool, hej? Že máš nejaké, že proste tu sú tvoji kamaráti a že si súčasť niečoho a potom sa necháš možno nahovoriť, lebo hej, že pôjdeš vonku s niekým a začnú tam ľudia fajčia a tak sa na ťa môžu pozerať, a čo ty nefajčíš, že čo si proste taký debilko, hej? Lebo čo, že sa fajčí tiež nie. Lebo nechceš byť sám, chceš byť súčasťou tej skupiny, tak si proste zaš tú cigaretu, hej? A tak jako i možná, že člověk se dostane k té špatné skupině, je tam třeba i možná jako řada faktorů a třeba možná i nějakých okolností. Jakoby třeba já osobně mám třeba faktory jako introvert jsem, a mám už špatné zkušenosti s lidmi. Hlavně jako, že myslím si, že za to může i ta výchova, jo, moje výchova, moje vedení života v mladistvém věku. Já jsem se třeba jako kdysi, když jsem byl hodně mladší, tak jsem se hodně stěhoval kvůli matce, která mě mladí vystřídala hodně partnerů, tak jsem se jako stěhoval celkem dost často. Dejme tomu, že třeba za nějakou období od, nevím, to možná bylo od 7 do 11 let jsem prostřídal možná tak 10 měst, možná nějakých 10 základních škol. Takže jakoby pokaždé, když jsem se přistěhoval do nějakého určitého města, začal jsem chodit na místní základní školu, tak jsem si vlastně jako musel neustále seznamovat prostě s novými lidmi, jakoby s novými dětmi. A bylo to prostě pro mě těžké jako tady tomto období. Možná bych řekl, že se to i na mě podepsalo. Jakoby jako dítě jsem se jako nějak úplně extra nechtěl stěhovat. Nebavilo mě to pořád prostě se s někým novým seznamovat, už mi to prostě přišlo takové divné. Prostě tam byli lidi takoví. Nakonec to dopadlo tak, že jsem se vlastně přestěhoval do svého rodného města a potom jsem vlastně poznal jsem trošku více svého otce a přestěhoval jsem se k němu, takže už jsem se vlastně nikam nestěhoval a zůstal jsem ve svém rodném městě. Jakoby chtěl jsem mít kdysi svoje kamarády, ale neměl jsem tu možnost. Tak jako možná proto jich třeba dneska nemám. Nemal si tu možnosť vytvoriť nejaké dlhodobejšie vzťahy, lebo si nevedel, ako dlho tam ostaneš na tom mieste. Ano. A prostě jakoby možná proto jich třeba dneska nemám tolik.
i kdybych si jakože na rozdíl jakoby bych si přál opak. Dneska mám možná jednoho kamaráda, možná dva by se dalo i říct, ale vím, že třeba, když jsem se tu zpátky přistěhoval, tak jsem tu měl spoustu kamarádů, ale potom se z nich vyklubali právě ti špatní, ti zlí lidé, takže jakoby už mojí duši a mojemu srdci už prostě tam nebyl žádný přístup. Takže proto dneska prostě nemám tolik kamarádů, kolik bych jako chtěl. No, ďakujem za to, že si s nami zdieľal kúsok tvojho životného príbehu. Ja som zažil niečo podobné, alebo no, dajme tomu vzdialeno podobné vo staršom veku. Ja keď som vyrastal v Michalovciach a tam som chodil ako v mojom rodnom meste, som chodil aj na základnú, aj na strednú, hej. A samozrejme, že tam som si vytvoril veľa priateľstiev a mal som veľa kamarátov, akože hlavne spolužiakov zo školy a potom kamarátov a tak. A ja som bol taký, presne ako som pred chvíľou vysvetľoval, že ja som bol presne taký človek, ktorý som sa teraz už, keď som starší, si to uvedomujem, hej, že som bol taký, že som sa chcel proste cítiť zapojený do nejakej partie, hej. A to asi každý dnešný dobe. A určite som sa nechal ovplyvniť ovplyvniť svoje správanie a to, čo som robil, hej, že či už sú to proste, hej, jak som spomenul, či alkohol, či cigarety proste, možno by som to nerobil, keby to nerobili ľudia, ktorí boli moji kamaráti, hej, a som sa určite chcel cítiť zapojený do skupiny, hej. A možno sa cítiť, že som nejaký frajer, hej. No úplne mám to samé ako skúsenosti. A potom som zažil to taký možno aj stred s realitou, aj taký ten začiatok dospeláckého života, vieš, že keď ja som mal 19, tak som vycestoval preč. Som skončil strednú školu, gymnázium, tak som odišiel do Anglicka. A mal som tam sestru, ktorá mi pomohla na začiatok, vieš, z života tam, akože nájsť nejakú prvú prácu a že by som tam nejako sa udomácnil. Som išiel do Londýna, hej. A nevedel som, čo so svojím životom. Nevedel som, či chcem ešte ísť či chcem ďalej študovať, akože vtedy som mal už školy dosť, lebo ja som nikdy sa necítil tak nejaký milovník študovania. Tak som išiel proste do roboty, hej, a tam som zažil prvé také, čo hovorím, že niečo podobné možno ako ty, že som sa presťahoval do úplne iného sveta, hej. A jediný človek, čo som tam poznal, tak bola moja sestra a jej muž. A proste som začal tam sa cítiť osamele, hej. Lebo som išiel z prostredia, kde som proste poznal milión ľudí, hej, z mojho rodného mesta. A išiel som dajme tomu, by mohol niekto povedať, že išiel som do sveta. A začal som pracovať, hej, a začal som žiť ten taký život, ktorý bol pre mňa úplne nový, hej, že ideš do roboty a domov, hej. A si unavený, dobitý a nemáš ani energiu na nič, už keď si doma, na nič iné, jak iba ležať, hej, a pozerať televízor alebo hrať hry. A ja som nemal ani kde stretnúť nových ľudí, hej. No, keď zavolala ma sestra, keď išli oni niekde, hej, dáme tomu niekomu na návštevu a tak ma zavolala, hej, tak tam som možno ich priateľov stretol, lenže ona je odo mňa dosť staršia, hej, takže to boli vždy takí starší ľudia, ktorými možno neboli takí moji rovesníci, s ktorými som si mohol pokecať o veciach, čo možno mňa zaujímajú. A tak išlo niekoľko mesiacov, vieš, tak to som prežíval nejako a tam som sa dostal, nemám to problém priznať, hej, do ťažkých, akože takých depresií, stavov, ktoré som nepoznal, vieš, z toho, že proste okrem tej nejakej rodiny, tak ja nemám sa s kým porozprávať o ničom. Hej, a ten stres s realitou bol aj to, že 90% mojich známych, čo som myslel, že akí sme dobrí kamaráti, tak na mňa zabudli, vieš, že zo Slovenska. Ja som sa snažil kontaktovať a niektorí ostali so mnou v kontakte, lenže to je stále iba také písanie si a sem tam si zavolanie, vieš, to nie je taký ten osobný kontakt. Proste. No, presne tak, no. A ja som tam ostal taký sám, veľmi dlho. A takže zažil som niečo podobné, hej, že
som sa nemal ani kde, lebo kde nájdem tých kamarátov, však v práci čo som robil, tak to boli väčšinou tiež tam všetko starší odo mňa, hej. A som robil v mliekárni, hej. A proste tam nebolo veľmi nejaké kamarátstva naväzovať. Takže vtedy som veľmi, strašne som chcel nejakých kamarátov mať. A mať niekoho, s kým by som sa mohol stretávať aspoň raz za čas alebo niečo. Takže to dlho trvalo také obdobie. A potom som sa rozhodol zmeniť život, no zase to nechcem, lebo sa to už sa to netýka tejto témy tak úplne, ale potom som išiel tam na školu, na vysokú, v Anglicku. No a už potom, keď som, vieš, už keď si na škole, tak už tam máš tých rovesníkov, tak už sa to zlepšilo, hej. Som našiel si nejakých spolužiakov, kamarátov a sa to už potom už som bol spokojnejší, hej, keď som bol na škole a keď som aj naďalej pracoval, ale predsa len tá škola bola taký priestor aj nájsť si nejaký ten kontakt s ľuďmi v mojom veku alebo podobnom veku. Takže ale potom, jak som dospieval, tak som zisťoval, že som začal viac filtrovať, vieš, že s kým vôbec chcem byť kamarát, koho mi vôbec treba do života, hej. Som to začal menej a menej prežívať časom. Až do bodu, kde som teraz, že už ma to vôbec netrápi, hej, že nemám milión kamarátov. Tiež som na tom podobne možno, hej, že tu mám, kde som teraz, tak mám pár, fakt iba 1, 2, možno 3 kamarátov, s ktorými sa chcem stretávať, ktorí sa so mnou chcú stretávať, ktorí ma majú radi takého, akého som, hej. Lebo nie som dokonalý, to ani zďaleka. Si uvedomujem, že so mnou môže byť tiež ťažké vychádzať a tak ďalej. Ale už som si prešiel tým obdobím, si myslím. Ale dlho ma to držalo. Aj po mojej 20-ke, vieš, to, že som aj zavidel ľuďom, že nemám také partie, ľudia chodia, neviem, príklad, na nejaké veľké oslavy, chaty a zabavy a dlho mi to chýbalo, hej, lebo som niečo podobné zažíval ako tínedžer, ale ako dospelý som to proste nemal, hej, lebo proste ako väčšina ľudí sa na mňa vysrala a nemal som proste tie partie, ktoré som tak mal strašne rád. Ale už teraz, už ma to netrápi, hej, že proste takto beriem, že taký je môj asi. Nie, nechcem to zase zvaľovať, že na osud. Životná story. Ale taký je môj životný príbeh. No tak proste, aj keď by sa dal povedať, že som taký extrovertný človek, však nahrávam podcast, hej, ale na druhú stranu proste nemám milión známych a nemám ani milión kamarátov, hej, že by som mohol povedať, že mám neviem koľko ľudí, ktorým by som sa mohol stretávať, alebo chcel by som sa stretávať. A to je v poriadku, vieš. Nie každý musíme mať proste rovnaký život a rovnaký počet známych a kamarátov na to, že by sme boli normálni, hej. Nevím, zatím mně přišlo, že asi máme úplně skoro stejné zažitky a stejné jakoby prostě zažívali úplně jako většinou jakoby stejné životní jakoby ty cesty. No hej, tak aj mne to tak príde, hej. A možno aj viacero ľudí, aj tí, čo vás počúvate, možno sa nájdete v tom, čo hovorím. Určite to neradí, no. Treba sa zbaviť toho pocitu, že potrebuješ mať veľa tých kamarátov. Alebo určite nie je odpoveďou byť, že stále sám. Hej, treba si skúsiť nájsť to priateľstvo, ale malo by to prísť samo, hej. No a ono v dnešní době jako je celkem těžké si najít jako kamarády, protože víš co, jako dneska jdeš třeba po ulici, po městě, vidíš tam třeba někoho, kdo jako vypadá, že je normální, že se chová normálně a je úplně jedno, jestli to je žena nebo jestli to je chlap, ale prostě to je přijde už potom v dnešní době blbě, prostě přijít nějakým člověkem a zeptat se ho prostě ahoj, toto, tamto, víš co, prostě vypadáš dobře, přijďeš mi sympatický nebo sympatická, nechceš se prostě seznámit, prostě nějaké jako udělat nějaké nové přátelství a takhle, jako dneska je těžké i prostě si jenom oslovit ženskou, jestli vyšla s tebou na rande, protože dneska nevíš, že si tě nepošle někam do temných koutů, anebo ti řekne prostě, že jsi divnej nebo že jsi úchyl, jako to je takové
To je takové prostě, možná jakoby i, dá se říct, že já třeba za svých 30 let, dá se říct, jo, že jsem prostě poznal hodně zlých i dobrých lidí, ale jakože spíš jsem si zanechal ty šrámy na duši od těch zlých lidí. A jakoby možná bych si dokázal i říci, že se to vlastně odvádí od toho moje třeba dnešní, třeba dá se říct, že i toxicita na druhé lidi, ale spíš jako to myslím jako legraci, jakože nejsem jako úplně nějaký negativní člověk, nebo prostě lidi mě nepochopí. A prostě mají mě za toho zlého člověka, i když jsem jakoby ve svém nitru úplně normální člověk s dobrými úmysly, jenom mám prostě jakoby i jináčí druh vtipu a prostě jinak se bavím, no, prostě jakoby je to lidí, je to chutí a je to mozku a každý se prostě chová úplně jinak a každý jakoby reaguje na určité situace jinak. I prostě na to, i na ty nové přátelství nebo prostě jakoby na to seznámení a takhle. Hej, súhlasím s tebou. A vlastne si mi dobre aj nahral, na čo som mal otázku ďalšiu, keď sa ďalej, aby som pokračoval v našej debate. Vlastne ako sme už aj načrtli tie medziľudské vzťahy, tak teraz ti dám takú situáciu, hej, ktorá je, lebo sa zabavíme, hej, lebo tá akože to, že tá neznášanlivosť a závisť medzi ľuďmi je prepojená, určite, hej, lebo ja som aj hovoril o tom, tak jasne, že sa vo mne vytvárala taká, priznám si to tak, že som zavidel a možno som aj neznášal nejakých ľudí, nejakej období, vieš, že jak som hovoril, že som myslel, že všetkými ľuďmi, čo som bol známy, kamarát, že ostaneme v kontakte a ja aj budeme sa stále baviť, ale tí ľudia sa so mnou, proste, keď ja som sa prestal ozývať, hej, tak sa neozývali ani oni, hej. Takže ja som pocítil tú nenávisť k ľuďom práve preto, hej, že som mal pocit, že nikto ma nemá rád možno, alebo niečo je so mnou zlé. Tak som potom, áno, keď som pozeral na iných ľudí, tak som ich zavidel a možno som ich aj mal som takú tú nenávisť, že oni sa stále ďalej bavia, sú stále super kamaráti a všetko toto a ja som kde, hej? Ja nikomu nechýbam, proste. A to vytvára v tebe tú toxicitu potom. Vôbec naväzovať ďalšie vzťahy, hej? A že si potom veľmi opatrný a možno až príliš opatrný vôbec, s kým sa chceš baviť. Hej? A potom... No, tak já třeba mám, už si měl vlastně tady taky v podcastu Veroniku, moji kamarádku. Sice zatím jako víceméně internetovou kamarádku, párkrát jsme se jako sešli, viděli jsme se, měli jsme nějaké srazy a takhle s dalšíma lidma. Ale jako poslední dobou mně přijde, že jsem buď někde špatně jsem někde udělal krůček, anebo jsem byl až moc svým způsobem vtipný, nevtipný, jo, protože že jakoby jsem byl moc jakoby toxický, takže teďka úplně jakoby jsem momentálně v takovém rozpoložení, že nevím, co si o ní myslet, no. Ale snad se to jakože nějak jako dobře vybrví, jako no. To poznám, hej, ja mám tiež, viem mať svoj špecifický štýl humoru, ale už som sa to naučil dávkovať, vieš, že aby som nevytvoril tú neznášanlivosť u ostatných ľudí voči mne, tak dokým nie som si úplne istý, že tých ľudí mám nejako prečítaných, tak sa snažím byť taký mierny, hej, so svojimi vtipmi, lebo sa mi stalo samozrejme veľakrát, že som povedal niečo, čo som si myslel, že bude vtipná poznámka, lebo proste ja to mám rád na niečo možno tak sarkasticky zareagovať. No, presne tak. Ale ľudia to proste veľmi ťažko, niektorí to veľmi ťažko nesú, hej. A jak som načrtol vlastne tú otázku, zase sme trošku odklonili sa, ale teraz to povieme, hej. Poviem ti takú modelovú situáciu, čo sa mi aj stalo nedávno, hej. A že možno, jak by si ty reagoval, lebo ja nechcem, aby tá neznášanlivosť vznikala vôbec, tak častokrát proste volím tú cestu, keď niečo smeruje k tomu, že by mohla byť z toho, dajme tomu, hádka, alebo proste nejaký argument.
vyhrotený, tak ja radšej, ja sa snažím byť ten, čo ustúpi, hej. Že nepoviem možno, aj keď akože chcem byť úprimný človek a chcem akože mať nejaké tie svoje zasady, hej, ale zároveň možno nechcem zároveň aj uraziť iných ľudí, tak tak niekedy nepoviem ten svoj názor už. Lebo som býval taký, že som proste vždy povedal a som proste povedal na hubu a väčšinou to nedopadlo dobre, hej. Takže ja sa väčšinou snažím už teraz byť taký, že no potlačím to k sebe, možno nechám toho človeka tak, hej. So jeho názorom a skúsim to nejako prekusnúť, hej. A proste to sa mi aj stalo nedávno, že som sa dohadoval s niekým na niečom, hej. Na niekom, dajme tomu, nechcem, aby nebudem hovoriť, že 100 ani nič, hej. Dajme tomu, že to je modelová situácia. Že dohadoval som sa s niekým na stretnutí už veľmi dlho, hej. Veľmi dlho som sa aj ten druhý človek tak sa vyjadroval, že sa so mnou chce stretnúť, že a tak, ale proste vždy boli nejaké výhovorky, hej. Vždy prišla nejaká výhovorka. Aj keď ja som ponúkal milión možností, jak by sme to mohli urobiť, tak ten človek vždy reagoval tak, že teraz nemá čas, alebo má veľa vecí na práci a čo tak na budúce, tak toto a potom sa dohodneme a potom zase z toho nič, vieš. A ja som to držal sebe, až som proste išiel proti svojim zásadám a proste som povedal. Vyjadril som svoj názor. Že toto sa mi nepáči, hej. Že ja sa tu snažím o niečo, hej, nejako posunúť toto priateľstvo, tento vzťah niekam, ale ty proste máš vždy niečo iné na práci, hej. Alebo niekde ideš inde, aj keď povedal mi ten človek, že nemá čas, ale vidím, že išiel niekde inde, hej, ale ja samozrejme nikomu nemôžem určovať, že kde s kým pôjde, s kým sa bude stretávať. Samozrejme nie. Ale ja si myslím, že nemôžeš mi predsa hovoriť, vieš, že nemáš čas a formálne nejaké výhovorky, ale zároveň proste evidentne mať čas na iných ľudí alebo ísť na iné miesta. Nie? Tak čo si myslíš o tomto, hej? Lebo ja som proste už vybuchol a už som povedal, hej. A už z toho vznikla veľká hádka a dlhé správy a neviem čo. A som ostal taký z toho, že no, tak zase som proste sa mi potvrdil, no vybuchol som a ten človek ešte viac na mňa vyskočil. Takže si sa možno aj ukázal svoju pravú tvár, ten človek, možno to brať tak. Ale čo si myslíš o tom, hej? Že o tom ustupovaní, alebo proste povedať si, že já si myslím, že tam už jsou potom jakoby to už je otázka priorit. Že prostě on třeba měl čas, nebo neměl ten čas, ale zrovna ho třeba, jakoby měl ten čas, ale zrovna ho neměl třeba na tebe čas. Že on prostě jakoby si to nějak rozplánoval, jo, a že prostě zrovna, ale jako jestli to je nějaké častější, tak to už nevím, to už je třeba otázka jako fakt těch priorit. No častejší, no však jasné, že inak by som nevybuchol, vieš, keby to nebolo opakovanie. To je to samé, jak třeba já a můj jako jediný reálný kamarád, třeba mu řeknu, třeba nevím, že někam jdeme a domluváme se prostě celý den a nakonec řekne, že kašleme na to, teďka máme něco jiného na práci. No a jakože já už ho znám, už nějaký pátek, já už to nějak beru, jo, ale pak se třeba dozví, že on prostě hraje Vovko a že prostě radši raiduje, než aby prostě jsme někam prostě zajeli nebo něco takového, jo. Já to chápu, je to prostě otázka priorit, nebo prostě jako třeba se mi někam nechce, prostě si dohrát turu v pohodě, ok, dohraj si to, ale určitě si myslím, že lepší by bylo, kdyby ti to prostě člověk řekl upřímně na rovinu, co vlastně jakoby, není jakoby zodpovědný, nebo jakoby on není odpovědný se ti to zodpovídat jako přesně, co kde, s kým jde dělat. Ale že třeba jako místo toho, aby řekl, že třeba ne, že nestíhá, ne, že třeba nemá čas, ale třeba, že napíše hrou Vovku, domluvíme se na jindy, nebo prostě takhle, víš co.
No presne, si teraz, jak si hovorí, trafil klinec po hlavičke, jak my hovoríme. Neviem, či po česky máte niečo podobné. Jo, něco podobného. Dačo s hřebíkom, nie? Či Hřebík po nejak... hlavičce. Niečo také, vieš, že to bolo to, čo som sa snažil vysvetliť. Hej, a to je to aj, čo ja očakávam od ľudí. Hej, že ja že ten človek, alebo tí ľudia nie sú ti nič dlžní. Hej, jasné. No nejsou, samozřejmě, že ale nejsou. proste ja to tak berem aspoň, že keď mňa niekto sa spýta na niečo, neviem, či stretnúť si, či zavolať si, hej, bla bla bla, tak proste som úprimný. Teraz nemôžem. Hej, povedz mi, hej. A ja sa potom vôbec neurazím a vôbec nebudem ťa neznášať alebo dačo, hej, že Ano, povedz na prostě rovinu, nie, proste nie. Alebo daj mi pokoj, alebo také, vieš, ja som to už som niečím prešiel, ja tomu pochopím. Hej, možno s tým nebudem súhlasiť, ale uznám a som tu úprimnosť, hej. aspoň tu snahu, nebo prostě celkově já třeba občas, kdysi dávno jsem býval hodně upřímný. Jsou třeba jakoby i dvě strany upřímnosti. Ta jedna upřímnost je to, že prostě ti někdo řekne, že nemá čas a bla bla bla. A potom tam je druhá část upřímnosti, kdy prostě lidem jako říkáš opravdu věci na rovinu, tak jak se mají, nechodíš kolem horké kaše a takhle. I to se vlastně jakoby odvíjelo toho, že vlastně potom se nemělo z těch známých vlastně byli kamarádi a potom z těch kamarádů už nebyli ani známi. Protože jsem byl až moc upřímný a ti lidi moc jako nesnesli ani upřímnost a ani vlastně jakoby nebyli schopni vyjadřovat tu upřímnost, jako prostě nebyli fair, nebyli prostě reální. Nebo jako reálně asi jsou, jako jo, ale prostě nejsou prostě upřímní. A to mě na tom hodně štve, no. A možná asi proto jakoby vzniká potom nenávist mezi lidma a nevím, jak to prostě pojmenovat. Nebo jak tak sa určite, keď zažiješ proste takéto niečo s viacerými ľuďmi, tak je potom ťažšie s tebou vôbec s niekým novým tak naviazať ten vzťah. To je jedno, že či romantický vzťah alebo priateľský vzťah, vieš, že ty proste neveríš tomu človeku, že bude tebe úprimný, lebo si veľakrát zažil, že nebol, hej. Ale tu sa jasne, že na tomto nezávisí život, že ty si nemal čas niekoľkokrát. To všetko je normálne. Len proste taký odkaz by som dala iným ľuďom, že proste povedzte tomu človeku, že prečo nemôžete. Keď vám ten človek za to stojí, tak ja som povedzte, nie, že lebo proste na čo vymýšľať výhovorky, keď môžeš povedať na rovinu. Hej. A mám také plány a toto. A to ten človek väčšinou pochopí. Keď nie je debil, tak to pochopí. A ja si nemyslím, že som debil, hej. Takže keď im povieš, že prečo nemôžeš, lebo normálne, nie výhovorky, tak celá tá komunikácia bude potom aj férovejšia, hej, jeden k druhému. No to jsou právě ty vymluvy. Já si myslím, že ty vymluvy prostě kazí třeba to už to zašle kamarádství, jo? Už to zašle přátelství. Že prostě chodí kolem horké kaše, není to prostě upřímné. Nevím, proč se tak děje, nevím, jak se tomu vyvarovat. Ja mám možno pocit, prečo sa to tak deje, a to je vlastne ďalšia súčasť tejto témy je, lebo je dobré, že si vlastne v podobnom veku jak ja, lebo to možno budeš tiež môcť vedieť nejako opísať. Že my sme, dalo by sa povedať, že sme zažili dobu pred asi takou najväčšou zmenou pre ľudstvo, a to príchod sociálnych sietí. Vieš? No. Že niekedy proste zažili sme, aj keď sme boli mladí, ale zažili sme dobu, kedy nebol Facebook, Messenger, Instagram, WhatsApp, Twitter, Snapchat a tak ďalej. Hej? No prostě celkově nebyly sociální sítě a když jsi prostě s někým domluvil na nějakém určitém času a místě, tak si prostě tam byl, a když si tam nebyl, tak prostě si věděl, že si přišel k němu k baráku, zazvonil si, vylezla třeba jeho mamka nebo otec, anebo on, a že kde jsi? No, já jsem se třeba zpozdil nebo něco, ale prostě věděl si, že prostě se na něčem domluvíš, tak prostě jsi na určitém místě, a pokud tam nejsi, tak máš nějaké náhradní místo. Ale vždycky to tam bylo to, že vlastně jakoby si přišel, zazvonil si, jsi doma, jdeš ven, šli jste.
A ne, že Ale, dneska prostě si lidi napíšou na sociálních sítích nějaké blbosti, posílají si tam TikToky, tam nějaké vtipy, bla, bla, bla a prostě v reálném životě nejsou schopni potom mezi sebou komunikovat. Třeba sedí někde na kafi, na pivu a potom jsou na telefonech. Za mě to jako tamhle to třeba jako nebylo. Vím, že jsem měl jednu určitou dobu jsem měl partu lidí, jakoby známých, co jsme prostě přišli na pivo, telefony se odložily na stůl a kdo ho první zvedl, ten platil celou tratu. chápem, hej. No, tak vieš, že, alebo, jak si hovoril, no zajsť, alebo bolo, že na pevnú linku si zavolal, nie? Že ešte boli také vôbec pevné Jo, linky, přes kabel, alebo... no, to jsem ještě zažil, jo. Alebo ako jasne, mali sme telefóny, tak SMS-ka, alebo tak, vieš, že jasne, že aj vtedy ľudia by boli možno takí, ale asi takí, že mali tie vymluvy a výhovorky. Ale zároveň ja si myslím, čo sa proste to veľmi zmenilo to, že sme si napriek tomu, že nám tie výmoženosti moderných technológií priniesli možnosť ako byť v kontakte s obrovským množstvom ľudí neustále, hej, a nám dali možnosť zdieľať náš život, keď chceš, hej, fotkami, príbehmi, reelsami, TikTokami a tak ďalej. A ešte Ale, vlastne... len počkaj, to poviem, že ale No. presne napriek tomu, že máme možnosť viacej zdieľať, tak mi príde, že sme sa viac začali uzatvárať a byť viacej akoby izolovaní od ostatných. Pretože na čo by, lebo vidíš všetko na tom telefóne, tak sa cítiš, pre mňa možno viac sa ľudia cítia izolovaní, jak predtým. Lebo je menej toho kontaktu osobného. No přesně tohle je to, co nám sociální sítě dali. Prostě lidi mají větší deprese, jsou na tom čím dál tím hůř, prostě psychicky, nejenom i psychicky, i občas i fyzicky, protože když hlava nefunguje ani tělo. Ale hlavně mi přijde, že prostě když kdysi fungovaly třeba jenom SMSky, anebo prostě, že jsi někomu zavolal, tak už když třeba že jste třeba nepoužívali ty telefony a domluvili jste se, že někde někdo bude, tak člověk už neměl ten prostor na ty výmluvy, že už prostě opravdu tam musel být. My třeba jakoby jsme chodili na základku, tak jsme se třeba s klukama občas domluvali, že zajdeme ven a že třeba dáme si sraz na klepáču. Nevím, jestli to něco říká klepáč. To je taková kovová konstrukce, kde se práší koberce. No, hej, také boli medzi bytovkami. No, takže na tom jsme si jako děcka, prostě jsme si dělali sraz a tam jsme prostě celý den třeba na tom seděli, povídali si, prostě dělali nějaké blbosti, vymýšleli si prostě nějaké aktivity a takhle. Jo, prostě neměl si čas na ty vymluvy, neměl si čas na nějaké deprese a prostě blbosti. Možná bych i řekl, že tehdy neexistovalo tolik ani ADHD syndromu a podobně. Prostě ta generace a celkově ten svět prostě šel úplně někam jako bokem a hodně někam hluboko do temných koutů světa. Ako zároveň nechcem, ja nie som taký, že by som nadával na to. Hej, ja mám rád moderné technológie a ja vidím veľa toho dobrého, čo nám umožňujú tieto sociálne siete v tom, že v tom instantnom kontakte možno s ľuďmi, ktorí sú vzdialení, hej, rodinu, čo máš niekde ďaleko, alebo tých ľudí, čo máš rád, že ja som takto ti pomáha byť v kontakte. Tomu přikladám už jenom takové plus, jakoby, no, že jako... To je určite plus, hej. Ale zároveň tie sociálne siete nám dali spoločnosti možnosť ako viac prejavovať tú nenávisť, hej. Lebo môžeš to hlásať obrovskému publiku. Lebo predtým si to tak nemohol robiť. Jedine, čo by si mohol robiť, je keby si chcel hlásať nejaké svoje teórie konšpiračné, alebo proste nejakú svoju nenávisť alebo závisť, tak si proste mohol ísť jedine tak do ulic kričať niekde. Hej? No nebo do hospody. No. A ešte sa to všetko znásobilo, čo som vlastne ďalšiu vec, ktorú som chcel načrtnúť, vieš, že od tej korony, lebo sme boli teraz v karanténe a jediný spôsob, ako sme sa mohli
socializovať, bolo, že si bol na tých sociálnych sieťach, hej, za nejakú dobu, keď bola tá karanténa, keď sa boli zatvorení. A No to tady, dalo vznik pre mňa, akože vždy boli ľudia, ktorí potrebovali niečo neznášať a byť proti prúdu v niečom, ale počas tej korony sa to pre mňa ešte brutálne znásobilo, lebo ako príklad, už len tá debata, že či je tá korona naozaj taká zlá a že či sa dá očkovať alebo sa nedá očkovať, alebo či je to celé vymysel štátu a tej choroby a toto, vieš, že to také veci začali sa riešiť, čo a ľudia sa začali deliť proste strašne na tabory. Akože aj predtým sa ľudia delili na to, že jeden verí na toto, jeden verí na toto. Keď to bol, ale proste od tej korony a z kombinácií s sociálnymi sieťami vždy teraz mám pocit, že vždy vznikajú nejaké nové a nové situácie, kde sa ľudia potrebujú deliť na tábor, myslím tak a ja myslím tak a hádať sa proste v komentároch a v komentároch a na videách a rozosievať ďalej svoje názory a keď niekto nesúhlasí, tak je to, jak je idiot a nadávať mu a tak, vieš, že jak bola korona, potom vojna na Ukrajine, teraz je tým Rusko, tým Ukrajina, alebo tým anti-Amerika a tak ďalej. Teraz je Izrael, že tie vojny, ktoré boli aj predtým vojny, lenže teraz viac ľudí vôbec vie, že tie vojny sa dejú, lebo predtým si mal iba televízii, kde si mohol získať informácie a jenomže môžeš povedať, že tie televízie možno mali nesprávne informácie, ale teraz, ak máš prístup ku miliónom rôznych informácií, ľudia aj nevedia, že čomu veria, hej? Ale nejako tomu veria, aj keď vôbec nemôžu vedieť, že to je pravda, hej? no právě to je ten problém, že 90% informací, co je v televizi, co je na internetu, je prostě všechno, jako nemám to nějak podložené, ale věřím tomu a už jsem si to i párkrát ověřoval, že to je prostě na sílu už tlačené, jo? Že prostě ty informace už tam přibúdají jenom jako, že už nemají co prostě z toho vymačkat, tak prostě si tam přidáme něco, jo, prostě já se třeba, jako já osobně se nedívám na televizi, nedívám se vůbec na televizní zprávy, nedívám se na internet na zprávy, občas mi něco vyskočí na Twitteru nebo na Instagramu, to je všechno, co tak používám, ale jako nevím, víceméně jako ani se moc nezajímám o okolní svět, než že by mi bylo lhostejný, ale občas prostě máš náladu, kdy prostě fakt jako nechci nic řešit a chci se uzavřít třetím světem, ale občas máš jako i náladu se něco jako dozvědět, něco si zjistit, jenomže co s tím ty zmůžeš, jako když se dozvíš tu informaci, no tak co, tak prostě potom budeš jako nějaký anti-Rus, anti-Ukrajinec, prostě nerozumím tomu, jako. No ale možno ty tak rozmýšľaš, ale ľudia, tak ako sme možno aj na začiatku podcastu rozprávali, tú potrebu začleniť sa do nejakej skupiny, aby ťa ľudia mali radi, a opačne, aby nebolo to, že ťa neznášajú, že ťa nechcú príjmuť. To tak majú ľudia asi pocit, proste, že potrebujú sa začleniť. Nehovorím, že všetci, hej, nehovorím všetky ľudia na svete, ale proste to je to, čo sa deje a poviem ja to bohužiaľ podnecuje ešte viac tú neznašanlivosť a tie negatívne emócie medzi ľuďmi, hej? Že keď niekto stačí, že dáš proste post alebo niečo dáš na internet, kde vyjadríš svoj názor, či na hocičo, či politicky, či na nejakú situáciu a potom môžeš mať z toho proste môžeš mať z toho problém veľký, hej. Že u ľudí, že ťa začnú inak vnímať a začnú ťa nejako súdiť pre toho. Aj keď ich nezaujíma, ako si to ďalej mysle, hej. Nikto sa nebude ťa pýtať ďalej na nejakú debatu. Proste ľudia si väčšinou už instantne vytvoria nejaký obraz o tebe, hej. A tým pádom sa veľmi ľahko dá, jak si povedal, tie noviny a tie správy, proste je toho veľa, hej, ale vždy niekde bude tá pravda. Tá pravda je niekde, len je viacej utlačená do pozadia. Presne tak. Pretože
každý má nejakú svoju propagandu, ktorú potrebuje z nejakého dôvodu tlačiť, hej. Akože, jasné, môže takto povedať, že ja teraz na svojom podcaste tiež možno pretlačam nejaký svoj názor na niečo, hej. A to je v poriadku, keď to tak niekto vníma. Ale určite môjim cieľom je skôr sa o tom, že máme nejakú tú debatu, hej, a nejaký ten dialog o týchto veciach. A ja sa nesnažím niekoho presvedčovať o nejaké pravde, jak sa snaží niekto iný, niekto iný sa snaží, možno na iných podcastov. Já bych na to měl jako možná asi jináčí názor, ale jak říkám, 100 lidí, 100 chutí. Když má někdo prostě nějaký svůj názor, ať ho klidně jako protlačuje, ale ať ho prostě lidem jako násilným necpe, třeba já nevím, jako třeba aktivisti, proč se tam lepí prostě někam tam prostě na cestu a prostě nechají ani projet auta, prostě přitom lidi jdou do práce, protože takový je systém, prostě musíš chodit do práce, aby si vydělal peníze. To, že oni si vezmou volno a tam se přilepí potom k cestě, no, bohužel. Je to tak. Snažia ničiť nejaké kultúrne pamiatky. Hej. Přesně tak, ano, jako třeba ve Francii obrazy a podobně, no. Úplne mne to vôbec nedáva zmysel, akože jak si upozornili na to, za čo bojujete? Násilím? To je tá cesta? Místo toho, aby šli prostě, já nevím, třeba sázet stromy, nebo čistit moře od odpadku, prostě co tam někde se svrhla nějaká ta loď. Prostě nemám možná asi takovou mozkovou kapacitu, abych jako pochopil ty lidi, co vlastně chcou, jako, co vlastně dělají, nebo takhle. Ale jakoby, jak říkám, prostě člověk by si měl svůj názor jako prosadit, ale říkám, necpat ho. Jo, prostě já třeba, když někdo si tam někde na nějakých sociálních sítích napíše svůj názor, tak OK, dobré, tak si to přečtu v pohodě, ale nebudu na to reagovat, když se mi to nelíbí. Když se mi to nelíbí, tak si prostě mávnu rukou, jakože jo, dobré, v pohodě. Je to jeho názor, ať si to prostě myslí, ale ať to prostě necpe ostatním lidem a prostě nedělá zbytečně humbuk, prostě nedělá tu nenávist mezi lidma, jako. No, niečo podobné sa dia, také podobné situácie ale prežívame ako ľudstvo podľa mňa už dlho, už keby dalo by sa povedať počas celej našej histórie, hej, lebo takéto rozdiely názorov by sa dalo by sa to prirovnať aj napríklad k rôznym náboženstvám, hej. Máš strašne veľa náboženstiev na svete, hej, vieru, niečoho. V takého boha, hej. Niekto má takého boha, niekto má takého boha, nejaké presvedčenie v niečo. A tiež by sa dalo povedať, že predtým, než sme mali tento problém možno, sociálnych sietí a internetu, tak predtým boli vojny za to, že napadl, že jedni boli kresťania a druhí boli moslimovia, alebo naopak, hej. Len preto, že niekto verí v niečo iné. A v tom prípade to bolo proste, že verí v iného boha alebo v iné tie zákony nejaké napísané v knižke, hej. A pritom ja som vždy myslel, že tá viera, niečo, dajme tomu, že keď veríš, že si kresťan, alebo tak, že to je o tom, že veríš nejaké pravidlá, nejaké tie prikázania, hej, ktoré ti hovoria, že dajme tomu, máš byť dobrý k ostatným ľuďom, že tam neučia tých ľudí zlé veci, ale ľudia si to aj tak dokážu vytvoriť nejakú vlastnú ideu z toho, hej, a potom automaticky nemáte rád a neuznávat, keď je niekto iný alebo niečo je iné. Hej. No nad tím jsem se jako třeba trošku jako pozastavil, že jakoby nechápu, proč se ti lidi nemají rádi. Proč tam je ta nenávist mezi těma, co věří tomu, ti, co věří tomu. Když prostě celkově to náboženství by mělo být o tom, aby prostě byl nějak jako psychicky nějak jakoby vyrovnaný, že prostě mu dopomáhá ta víra a podobně. Že prostě jakoby má v něco víru. Že prostě se jen tak jako nefláká.
anebo prostě si nedělá sám sobě zle. No, pozastavil jsem se nad tím někdy, no, ale nedokážu se tomu nějak jakoby vyjadřit, no. Tak jasné, že odpoveď nenájdeme, prečo to tak bolo v minulosti, prečo odkiaľ sa to rodí tá nenávisť. Akože snažíme sa na to nejako prísť, hej, nielen my dnes, ale ľudia sa nad tým zamýšľajú, normálne zmýšľajúci, a že prečo vlastne máme väčšinou potrebu nejako jak to povedať, nejako robiť si názor na iných ľudí podľa ich vierovyznania alebo podľa toho, ako sa zachovajú v niektorých situáciách, pretože ty nevidíš tomu človeku do hlavy, hej. A nie vždy môžeš vedieť úplne, jak to ten človek myslel, keď niečo povedal. Preto jedinou odpoveďou je, že sa snaží byť, neviem, jak sa to povie, zhovievavý? Neviem po česky, či to je také slovo. Schovivavý, no. Schovivavý, vieš. To je jediné, čo môžeš robiť. Jak sa hovorí na konci dňa. Nevím, jak jsme se bavili, já jsem kdysi byl věřící, chodil jsem normálně do kostela, chodil jsem normálně na faru, po mně umřela prábička, tak se mi to celkem dotklo, byl jsem mladý, ale jsem byl potom jakoby nerozvážný a zaútočil jsem na ně, když ona umřela vlastně. A od té doby vlastně jsem tam nebyl. Už ani nechodím na neděli, už ani nechodím na vánoční svátky, vůbec prostě nechodím. Já už maximálně věřím jenom v to, že když se pořádně najím, tak nebudu mít 5 minut hlad. Takže... Také pragmatické, hej. No, ale každopádne ja si myslím, že sme to pokryli celkom dobre. A niečomu neviem, či sme sa k niečomu dopatrali. Lebo asi sa to ani nedá, jak som pred chvíľou povedal, nájsť tú jednu správnu odpoveď na to, ako spojiť všetkých ľudí v miery. Bohužiaľ nie je to také jednoduché. To niečo také dokázať. To by právě museli mít všechny ty mozky na celém světě. Jo. Prostě když se už narodíš, tak by prostě museli mít jednu a tu samou myšlenku. A to bohužel nejde, protože lidská mysl je prostě nepřekonatelná. Prostě každý si prostě vytváříme svoje myšlení, svoje představy. To je to samé, když třeba jako nějaká výtvorná výchova, taky prostě každý dítě prostě nakreslí něco jiného. Prostě jsme rozdílní, prostě nejsme všichni stejní. Ano, máme kostru, dýcháme, vylučujeme, musíme jíst, musíme pít vodu samozřejmě, ale prostě jak jsme stejní, tak jsme rozdílní. Nie, je to určite tak, proste vidíš to na kraji. A môžeme byť radi za to, že môžeme žiť v krajine, keď žijete v krajine, kde máte priestor na to byť aspoň ako tak sám sebou, hej, lebo proste vidíš to na svete, že sú krajiny, kde, keď dajme tomu vládne nejaký diktátor, hej, alebo nejaký režim, alebo aj tu, keď bolo niečo podobné v minulosti, keď boli komunisti, hej, tak to boli také tie, dajme tomu, politické režimy, ktoré sa snažili oddestvať a vytvarovať vytvarovať v tebe nejaký názor a že by ste všetci nasledovali proste tú jednu lajnu a všetci, aby ste boli aby ste všetci súhlasili v jednu vec, nejako v ten národ napríklad, hej, a v tej pravidla. A že to sú jediné tie správne pravidlá. Lenže to nefunguje, hej. Som videli tu, že to nefungovalo, predsa len, lebo komunizmus už tu nemáme presne z toho dôvodu. Lebo ľudia už nedokázali všetci proste nasledovať slepo len ten jeden, tu jednu cestu myšlenkovou. Jako u nás to nefungovalo a možná ani nebude, protože my jsme trošku jinačí skvoda, jinačí lidé. Ale myslím si, jako, je to čistě jako můj názor, jo, ale já myslím, že v Rusku to funguje. No tak... Co si o tom myslíš ty? Keď používaš tvrdú sílu na to, vieš, hej, jak v Rusku, no, jako... jak prezident tam, čo je, tak on proste
Tam to Že sa funguje, tam to šlape jak hodinky. objaví sa nejaký politik alebo novinár, čo má iný názor a zrazu už nie je, hej. Mm. Je to tak, Nejako no. záhadne zomrie, vypadne z okna alebo udusí sa niečím. Takže áno, funguje to, tvrdou silou to môže fungovať, ale nemyslím si, že to môže byť to nekonečná. Aspoň keď sa pozrieme do histórie, tak doufáme. Tie opresívne režimy mali vždy nejaké trvanie, ale bohužiaľ môže to trvať aj, neviem, aj 100 rokov, hej. Ale tá zmena raz dojde, hej. Lebo... A tak jako, aj možno, že im to tak vyhovuje, tak možno s tím nic nedělají, no. No ako jasné, to ťažko to tak pochopiť, keď tam nie si úplne v kontakte, ale zase to je debata asi na iný podcast, na inú tému. Ale tak by som povedal, že takto na záver, lebo si myslím, že sme dobre vyčerpali túto tému, aj ty si mal veľmi zaujímavé poznatky, za čo som rád. Tak môžeš povedať, že ako sa ti páčilo dnes na podcaste? Či si sa cítil, že máš priestor na svůj názor? Si necítil nenávisť? Ne, jako já jsem se hlavně chtěl snažil jsem se jakoby hlavně být ten na neutrální půdě. Nechtěl bych jako nějak stahovat někoho sebou, nebo aby měl stejné názory jako já, to určitě ne. Jenom jsem to prostě řekl tak, jak to cítím já. Jo. Jako říkal si ty, něco jsem si připravil, něco jsem tady řekl o své vlastní zkušenosti, o svém vlastním životě. Neřekl jsem si úplně všechno, co jsem si tady připravil, ale to vůbec nevadí. Já jsem si to užil. No, docela mě i jako uchvátili některé i tvoje otázky, jakože jsem to určitě nečekal. Ale také máš niečo dodať, čo by si chcel ešte, tak kľudne môžeš, hej, jako ja ťa neruším, hej. Ne, to je v pohodě. Jako já jsem tady maximálně ještě chtěl jako dodat třeba, proč lidi nemají rádi, když jsou v obchodech akce, slevy, jo. Že prostě lidi nemají rádi třeba důchodce. Jo, môžeš kľudne povedať, hej. Je tam ta třeba další ta nenávist, jako třeba, nevím, když si vezmeš příklad, že takové obchody a například důchodci, jako třeba nemyslím úplně všechny, jo, abych jako neházel všechny do jednoho pytle, ale že třeba všiml si někdy, že ti důchodci prostě, jak se tam chovají, jak tam prostě do sebe bourají vozíkama a kradou si tam věci prostě z vozíku z jednoho do druhého, prostě už i to se prostě na těch lidech, jak to vidí, tak prostě se jim to tak zprotiví, tak znepříjemní. Ako videl som to na videách, ako osobne, neviem, asi som to nezažil ja, ale já mám bohužel viděl jsem to na videách na internete. Já mám bohužel zkušenosti z osobního hlediska a vím, že jak tam jednou někdo zahlásil v nějakém elektru, že tam prodávají mikrovlnky, jako mikrovlnné trouby, za 200 jednu, no mají to si nezažil. To je jak by prostě jak by tě čerti prostě nedořezali, to prostě tam všichni na sebe skákali, to bylo něco neskutečného, jako fakt strašného. Já se ani prostě nedivím jako fakt, že lidi nemají rádi lidi, když se lidi chovají jako nelidi. No, vieš čo, ale ja som zažil, tak ešte jednu vec poviem, že som zažil vlastne podobné niečo, čo myslíš ty, keď som v Anglicku ešte žil. A som robil nejakú dobu, som si privyrábal aj v Tesku napríklad. A ako Tesco také isté, tak máme tu, Tesco sieť obchodov, hej. A tam bolo také obdobie, že proste potom to zrušili, lebo proste sa to nedalo zvládať pre ľudí práve. Že večer, niekedy to bolo o 9. večer asi, a sa robil taký výpredaj zeleniny a potravín, ktorým končila dnes za ruka, vieš? Že tie veci inak by sa potom vyhadzovali. Napríklad, proste, čo ťa napadne, hej. Zeleniny a ovocie proste majú nejakú spotrebu napísanú, alebo aj chleba a tak.
že Jasné. neskončí. Ale vieš, že tá uhorka ešte nebude zajtra, už nedá sa jesť, aj keď je po spotrebe, hej. Keď nie je splesnieta, tak je normálna, hej. A tie veci boli proste na obrovskú zľavu. Hej, na 90%. Jo. Takže za pár centov si mohol mať zeleninu, ovocie nakúpiť. Lebo to Tesco robilo za to, že by ako nevyhadzovali to, lebo ľudia kritizujú, že supermarkety vyhadzujú strašne veľa vecí. Ale to je pravda, no. Tak oni z jednej strany to musia robiť, pretože ich kontrolujú úrady, hej. Že by proste museli mať veci nejakú expiráciu. A tak oni to, aby nevyhadzovali až tak veľa, tak proste čo sa dá všetko, sme dali sme nové cenovky, hej. A si mohol mať za pár centov niečo, hej, zeleninu, ovocie, jedlo, také, bežné, také. No a to, vieš, čo sa tam dialo? To ľudia, už tie partie ľudí, ktorí tam chodili každý deň na tieto vypredaje jedla, tak vedeli presne, aký čas to je a kde sa to odohráva. A my, ak sme tlačili tie vozíky, ja som pracoval, ja som vtedy musel robiť aj takého bodyguarda proste, hej, že sme boli viacerí, čo sme kryli to dievča, ktoré tlačilo ten vozík s tým jedlom, lebo proste ľudia, jak videli ten vozík s tým vypredajovým jedlom, tak to bola normálne bitka na krv. No to doslova, ale... To bol chaos. Ľudia sa tam pretlačali, jak hovoríš, starí, mladší, drgali do seba, kričali tam proste, vytrhovali si veci spod rúk, len aby mohli mať niečo za pár centov. Uhorku, jablko. Lebo to bolo proste veľmi lacné. To bolo neuveriteľné, čo sa tam dialo. A proste napadali aj nás, proste, hej, nám brali to z rúk, aj keď sme im hovorili, že musíme to najprv doniesť na miesto určené na to a tam sa môžete na to pustiť. A ľudia proste boli plne chorí na hlavu z toho. Potom to muselo Tesco zrušiť. Lebo tam vznikali takéto fyzické kontakty pre vypredajové jedlo. Potom sa to zrušilo a sa to robilo nejako inak, že v nejakých náhodných časoch sme to dávali do políčiek a tak. Už nepamätám presne, hej, ale hej, takže niečo podobné, také som videl, ľudí sa proste, a potom jasné, že keď to vidíš, tak hovoríš, že ty ľudia to nechceš ani, už máš dosť ľudí, hej, že nechceš, akí sme ľudia, že to nepozabíjať. Že ani ty ľudí ani nechceš ani vidieť, proste, radšej proste by si s nimi radšej vyhýbal, proste. To samé jak jak říkám, prostě já jsem prostě introvert a i když jako nemám problém se bavit s lidma, tak jako mám problém se s nima seznamovat nebo potkávat nové lidi, protože nikdy nevíš, co od nich čekat. Je to tak. No, ale každopádne, jak som už povedal, myslím si, že na dnes sme to už dobre prebrali a bol si dobrý hosťom, som rád, že ďakujem ti, že si došiel. Divím sa, že som došiel. A si tu vítaný aj do budúcna, zase po nejakom dlhšom čase, hej. Môžeme zase niečo spáchať, lebo si myslím, že mňa to bavilo s tebou si pokecať a myslím si, že máš určite toho viac, čo by si vedel povedať, možno aj k iným témam. Je to možné. Takže možno sa budeme počuť znova. A vám ďakujem, že ste si mojim poslucháčom ďakujem, že ste si ma naladili a také povinné veci nezabudnite dať like a odober, subscribe proste na YouTube, komentáre, môžete vyjadriť svoj názor k tejto téme a nejaké otázky, keď máte, kľudne píšte, zdieľajte to, už som aj na Spotify, ako som robil veľkú reklamu na to, takže aj na Spotify sa dá hodnotiť, takže aj tam poteším ma nejaké hodnotenie. Ja z toho nič nemám, hej, ja z toho nezrobím nič. Ja z toho mám niečo. Mňa to osobne poteší, keď uvidím ten like alebo dobrú recenziu, takže som dostupný na Spotify aj na YouTube, Meet Morning Show with Kamil. A ty máš čo z toho? Aha, vlastne tú platbu, čo ti dať? Ne, co? Já si rád čtu ty komentáře. Hej. Jaký k tomu mají lidi prostě potom názor. Už jsem třeba si poslechl nějakých pár těch tvých podcastů, koukal jsem na ty komentáře a opravdu myslím si, že máš aj dobrou komunitu. Ešte je to ešte stále tak v plienkách, no, takže uvítam proste každého názor, hej. Každý môžete sa vyjadriť, hej, tak ako uznáte za vhodné.
Ale každopádne si myslím, že tu by sme to mohli uzavrieť. Mhm. Takže ešte raz ďakujem, že si došiel, ďakujem za, že ste si nás naladili dnes a počujeme sa niekedy na budúce. Tak majte sa. Tak jo, čau. Ahoj Honza.